manželka. Dobré ráno, manžel môj. Vychutnajte si vyvrcholenie série. Tak ty mi to budeš vzdorovať, pani Grejová. A spoznajte pani Grejovú. Kristián, postavím vám tu jeden úžasný dom. Prestaňte s ním rozprávať, ako by som tu nebola. V premiére... Hru riadite vy, pani Grejová. 50 odtieňov slobody. V nedeľu o 22:45 na Jojke.